Powiem wam, cymbal je veľký, aj poriadne ťažký hudobný nástroj. Ja už som hral na cymbale, ktorý vážil až 100 kg. Skúsi si niekto z vás na ňom zahrať, aby sme zistili, či ste ho správne No poď. No. Vkladali naozaj správne, ale na to, aby hral krajšie, musíte stlačať aj pedál, ktorý dvíha tieto strun. Ešte raz. Tak, poď. Počujete? Teraz je to už naozaj ono. Ozaj, spomeniete si, koľko strún mali rúzličky? 4. A čo si myslíte, koľko strún má môj cymbal? Poďte spoločne ich spočítať.